Ahoj, zdravím vás a už určite poznáte túto načítačku alebo čo je na obrazovke a je to náš The Sims 3, z čoho budem natáčať. Ako vidíte, mám tu ročné obdobia, nemám tam do budúcnosti, lebo ako viete, už som písala na Facebookovú stránku, že mi to laguje, tak ja som sa rozhodla, že to všetky tie 3 dodatky dám preč. Ale samozrejme ich nainštalujem zase, lebo musím ich zase nainštalovať, zrobiť aj falošnú preinštaláciu, lenže ešte sa tú falošnú preinštaláciu musím naučiť tak, aby som to zase celé nezbabrala. Takže potom mi do komentárov napíšte, akú sériu mám natáčať. Na výber máte ročné obdobia, domáce masličky a Showtime. Ja by som tak najviac chcela natáčať zo Showtimeu, ale všetko je len na vás. Takže toto je len taká krátka informáčka. Tak ahoj Simsačata, ahoj Sims a čauko.